Plná dostupnosť a viditeľnosť z diaľnice D1. Strategická poloha v spádovej oblasti zahrňajúcej vyše 5 miliónov ľudí v dosahu 90 minút. Najlepšie svetové značky za výnimočné ceny. Bohatá ponuka reštaurácií a kaviarní so špecialitami z celého sveta. Atrakcie a ihriská pre deti, vodné plochy a jazerá, moderná architektúra rešpektujúca životné prostredie. Otvorené 12 hodín denne, 7 dní v týždni. Celý koncept garantuje profesionálny tím expertov.